Slovenský rozhlas v koprodukcii s rádiom Twist uvádza 4. časť 6-dielnej dramatizácie ságy J.R.R. Tolkiena Pán prsteňov. Text Viliam Klimáček. Dramaturgia Ľuboš Machaj, Katarína Revalová a Ján Uličiansky. Hudba Peter Mankovecký. Hudobná réžia Roman Žiaran. Hudbu nahral Symfonický orchester Slovenského rozhlasu. Technická spolupráca Samuel Rihák a Mária Paderová. Zvuk Peter Daniška. Réžia Jaro Rihák. Titulnú pieseň naspievala Soňa Norisová. Osoby a obsadenie: Aragorn Boris Farkaš, Legolas Richard Stanke, Gimli Ady Hajdu, Hobiti Frodo Ľuboš Kostelný, Pipin Rod Robert, Smiešok Miro Noga, Sam Stano Danček, čarodejník Gandalf Martin Huba, rohanský kráľ Théoden Ladislav Chudík, Faramir Jozef Vajda, Eomer Ivan Romančík a ako hobit Bilbo Marian Labuda. Toto je história vojny o prsteň, ktorú som do veľkej knihy zapísal ja, Bilbo Hobbit. Zemi zvanej Mordor, kde šerom so šerom sa snúbi. Jeden prsteň všetkým vládne, jeden všetkých zhubí. Jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy Stredozeme, aby potlačili temné zlo, ktoré začalo pohlcovať ich životy. V ústretí nebezpečenstvám kráčali pôvabní elfovia, mocní čarodejníci, zástupy nedostižných jazdcov spolu s obrancami mocných veží. Takto naposledy spoločne povstali proti temnej moci prastaré národy veľkých ľudí a iných bytostí a s nimi aj my, malí hobiti. Nik nečakal, že osud vyvolí za toho, ktorý ponesie prsteň, hobita menom Frodo. Jeden prsteň vládne, jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže, v zemi zvanej Mordor, kde šero so šerom sa snúbi. Kde šero so šerom sa snúbi. Toto je 4. rozprávanie z 2. časti Veľkej knihy Sarumanov pád. Chvejú sa mi ruky, keď listujem v týchto stránkach. Sú nasiaknuté dymom hrozných požiarov. Prelistujme si rýchlo, čo všetko sa zatiaľ stalo. Spoločenstvo prsteňa, ktoré sa po prepade s Kirtou rozbilo, dostane nečakanú pomoc od zdanlivo mŕtvého Gandalfa. Gandalf? Ty si... To nie je možné. Gandalf! Gandalf! Čarodejník sa vracia mocnejší ako predtým a vedie Aragorna, Gimliho a Legolasa na dvor rohanského vládcu. Môžem vstať. A nie len to. Môžeš výjsť pred bránu paláca a pozdraviť svoj ľud. Otvorte! Král Théoden vychádza. Tam
vymaní kráľa spod zhubného vplyvu jeho radcu a Theoden na čele armády vyrazí do boja proti železnému pásu. Moje vojsko vyrazí ešte pred zotmením. Na hraniciach Mordoru sú Frodo a Sam objavení gondorskými vojakmi. Kapitán, ale to nie sú skvirti! Ich kapitán Faramir spočiatku hobitov podozrieva, že sú vinní za smrť Boromira, jeho brata. Zavedie hobitov do gondorskej skrýše v skalách. Teraz vám musím zaviazať oči, Frodo. Žiadny cudzinec, ani ten, ktorý bojuje na našej strane, nesmie uzrieť chodník do tajnej jaskyne. Konaj podľa rozkazov, Faramir. Aj elfovia v Loriene tak urobili. Moji vojaci vás bezpečne povedú. Teraz ich zatočte. Nech stratia predstavu o smere. Asi pritom stratím aj hlavu, pane! Vydrž sám. Veď nás vedú priatelia. Kráčali asi míľu a potom začali schádzať prudko sa zvažujúcim chodníkom. Stále ich pevne vedú ruky veľkých mužov. Musia ísť dnom skalnej praskliny, lebo tu i tam plecami narážajú do jej úzkých stien. Potom po pravici začujú hukot padajúcej vody, ktorý stále silnie. Sme na mieste. Zložte im šatky z očí. To je nádhera. Sme v kráľovskej sieni? Stoja na vlhkom, vyleštenom kameni a pred nimi visí tenučký závoj vody. Červené svetlo zapadajúceho slnka sa on triešti na pruhy meniacich sa farieb. Ako by hľadeli oknom nejakej elfskej veže, zo záclonov z navlečených šperkov, zo striebra, zlata, rubínov, ametistov, horiacich plameňom, ktorý nespaluje. Hľadíš cez okno západu slnka. Je to najľúbeznejší vodopád Ithilien. Lúče presvítajúce z vodnú oponu. Za ňou sa skrýva vchod našej jaskyne. Ale nie je to žiadna kráľovská sieň, iba podzemná skrýša. Aj tvrdá skala pod hlavou je lepšie ako mach, po ktorom sa prechádza nepriateľ. Toto je naše útočisko počas vojnových výprav. Je tu sucho, máme tu zásoby zbraní a potravy. Jaskyňu pred vekmi vymlela voda, ale naši pradedovia zmenili tok rieky a teraz ju vodopád zamyká pred svietivými pohľadmi. Oddychnite si pred večerou. Pred večerou? Ty sa čuduješ? Nie, kapitán, ja sa teším. Veľmi. Odpuste, Faramír, my hobiti poznáme 2 večere. 2? Dajte si aj 3. Potom by som sa však rád s vami porozprával. Ja mu neverím, pane. Stále sa vypytuje na to, čo nesieme. Mohol by nám prsten vziať. Nezabúdaj sám, že Gondor je vo vojne. Jeho prvoradou povinnosťou je podozrievať cudzincov a chrániť svoju krajinu. Prejavil nám svoju dôveru. Mám z tej dôvery trochu strach. Je čas na jedlo, priatelia. Poďte, sadnite si k mojim mužom. Tak dobrú chuť, Frodo. Aj tebe sám. Po dlhom trmácaní sa pustatinou vám tá večera pripadá ako kráľovská hostina. Bodaj by nie. Pijú chladné, bledožlté víno, jedia chlieb so soleným mesom, sušené ovocie a čerstvý syr. Víno sa im rozbieha žilami a v srdci cítia úľavu, akú nepoznali od chvíle, kedy opustili elfský Lorien. Veľmi ma zaujíma vaša cesta z Roklinky. A možno aj vy sa budete chcieť dozvedieť niečo o nás. Faramír, akú nádej má Minas Tirith, že obstojí v tejto vojne?
Moje mesto už dávno nemá žiadnu nádej. Snáď ju vzkriesi Elendilov meč, ak sa naozaj vráti. Pád Bielej veže však dokáže oddialiť aj tak len o niekoľko dní. Aby sme obstáli pred čiernou mocou, musela by prísť nečakaná pomoc od elfov alebo od ľudí. To, čo hovoríš, je strašné. Nečuduj sa, Frodo. Sme vymierajúci národ, národ bez budúcnosti. Gondor býval obrovskou ríšou, ale jeho vládcovia prepadli tme a čiernemu umeniu. Niektorí zasa bojovali medzi sebou, až kým ich nepremohli diví ľudia z juhu. Gondor si sám spôsobil svoj úpadok. Králi si budovali honosnejšie hrobky, než boli sídla živých. Bezdetní šľachtici hľadali budúcnosť v čarodejných elixíroch a vo hviezdách. A náš posledný kráľ nemal ani priamého dediča. Kto teda vládne Gondorskej ríši? Správcovia. Už mnoho rokov. Boli múdrejší než králi. Uzatvorili prímerie s hrdými národmi zo severu a s mocným národom jazdcov. Prenechali sme im provinciu Rohan. A oni sa stali našimi spojencami. Zdá sa, že správcovia Gondoru vládnu rozumne. Ale to nestačí. Spojencov máme čoraz menej a nepriateľov čoraz viac. Súmrak sa blíži. Závidím vám, že ste stretli belostnú pani. Jej skutočné meno je Galadriel. Je prekrásna, pane. Niekedy je drobná ako biely narcis. Zároveň je tvrdá ako diamant. Hreje ako slnko. Chladí ako hviezdny mráz. Je pyšná a vzdialená, ale vie byť aj veselá, ako jarné sedmokrásky. Musí byť nebezpečne krásna. Krásna, hej, ale nie nebezpečná. To my sami si prinášame naše vlastné zlo do elfského Lorienu. Tak aj Boro. Chcel si povedať? Sám. Boromír? Prepáčte, kapitán, áno. Váš brat bol skvelý človek, ale podľa mňa od prvej chvíle, čo nás videl, chcel nepriateľov prsten presec. Sám už dosť. Zasa som všetko vytáral. Rozumiem. Tak to je odpoveď na všetky otázky. Ten jeden prsteň, o ktorom sa myslelo, že navždy zmizol zo sveta. A Boromír vám ho chcel vziať? Nešťastný Boromír. Musela to byť pre jeho ctižiadosť veľmi tvrdá skúška. Obdivujem tvoju silu, Frodo. Nosiť so sebou takú vec a nepoužívať ju. Hobiti sú pre mňa nový svet. Tvoja krajina musí byť záhradou pokoja a mieru. Choďte si odpočinúť. Tu ste v bezpečí. Pozri sa na svojho pána. Keď spí, ako by z jeho vnútra vychádzalo tiché svetlo. Má v sebe čosi elfského. Neurazíte sa, kapitán? Aj vy máte v sebe čosi, čo pripomína Gandalfa. Už začínaš vnímať ducha našej ríše. Mnohí z nás ešte nosia v sebe plameň starého Númenoru, ale to, čo vidíš, sú už len chabé odlesky. Dobre si nás obzri, Hobbit sám. Možno vidíš posledné pokolenie gondorských bojovníkov, kým všetko neprikrie temná noc. V bezpečí tajnej jaskyne hobiti prečkajú do rána. Potom budú pokračovať v hľadaní horskej cestičky do Mordoru. V tú istú noc vojsko rohanských jazdcov na čele s kráľom Theodénom a Gandalfom cvála do vojny proti Sarumanovi. Na mapu Stredozeme staviam dve veže. Biela a čierna veža sú zatiaľ v úzadí. Čas boja Minas Tirith proti Minas Morgul ešte nenastal. Ale stretne sa Gandalf, bielý jazdec, so Sarumanom,
čiernym jazdcom. Aragorn, Gimli, Legolas a Gandalf, vedení kráľom Theodénom, už druhý deň sedia v sedle. Vzduch je stále dusnejší. Pred nimi v diaľke sa týči železný pás a na úpetí hôr ich čaká rohanská pevnosť Helmov žľab. Mračná nad ich hlavami vyzerajú ako ponurý baldachín. Špice kopí rohanských vojakov sa blištia v posledných lúčoch slnka. Rúčia sa do temnoty a za nimi sa ženie mordorská búrka. Zďaleka im cvála v ústretí muž s pokrivenou príľbou a rozťatým štítom. Prichádza posol. Zastavte! Je tu maršal Eomer. Prinášame správy o rohanskej armáde. Saruman ozbrojil aj divých ľudí z hôr. Sú v strašnej presile. Už nie je nádej. Erkebrand s poslednými mužmi sa stiahli do Helmovho žľabu. Do ráda sa neudržíme. Predstúp predo mňa, vojak. Kráľ Theoden. Odpusti mi beznádej. Ale všetci moji priatelia padli. Teraz však rozkazuj. Z brán Edorasu vyšlo posledné vojsko Eorlovcov. Bez boja sa nevráti. Tvoj král je silný ako býval. Myslel si, že som ostal zhrbený ako starý strop? Tak tomu bolo, keď si vyrazil do vojny. Dajte tomu mužovi čerstvého koňa. Ideme na pomoc obrancom Helmovho žľabu. Choď čo najrýchlejšie do pevnosti, Theoden. Musím ťa na chvíľu opustiť. Tieňovlas ma odnesie na jedno dôležité miesto, odkiaľ skúsim priviesť pomoc. Aragorn, dobre opatruj pána Rohanskej ríše. Spoľahnite sa, Gandalf. Tieňovlas, vpred! Čo to znamená? Že Gandalf má naponáhľa. Vždy prichádza a odchádza nečakané. Čo rozkážeš, kráľ Theoden? Helmov žľab sa bráni z posledných síl. Vpred! Theodénova jazda mierí k vzdialeným skalám rozčesnutým strmou úžľabinou. Je to Helmov žľab, nazvaný po slávnom rohanskom bojovníkovi. Žľab sa vpredu roztvára až k Helmovej bráne. Tam je prehradený vysokým kamenným múrom. Na skale vzadu stojí pevnosť Hláska. Keď sa z nej ohlásili bojové trúbky, ich ozvena znela z hlbín žľabu, ako by z jaskýň vychádzali do vojny dávno zabudnuté vojská. Mnoho tvojich podaných už padlo, pane. Tí, čo zostali, blúdia bez velenia. Eomer, nech sa všetci stiahnu do pevnosti. Kráľ Theoden, vracia sa náš svet. Je ich presila, pane. Útočia zo všetkých strán. Rodci a skýrti. Ozbrojení hurali. Je ich 10-násobne viac ako nás. Videli aj tvojho radcu, Grimu. Vedie družinu skýrtov. Jasný dôkaz jeho zrady. Zle sa červivcovi povodí, ako ho stretne Gandalf. Očakávame rozkazy. Nemáme inú možnosť, ako sa skryť do Hlásky. V ústí Helmovho žľabu sú jaskyne, v ktorých sa môžu presile brániť stovky ľudí. Rozošlite poslov. Všetci nech sa stiahnu do pevnosti. Ďaleko. Prenasleduje nás veľké vojsko. Vidím za nami ohnivé svetla. Sarumanovi skirti. Jazdci na vlkoch. Majú fakle a pália všetko, čo im príde do cesty. Stromy aj dediny. Môj úbohý ľud. Teraz pred nimi utekáme. Ale nie dlho. Maršál Eomer. To je služba, pane. Je Helmov žľab pripravený na obranu? Je nás primálo, kráľ môj. Skalná brána je veľmi široká. Nemáme toľko mužov, aby sme mohli úplne obsadiť jej hradby. A predný val je bez obrany. Muži sa stiahli do Hlásky. Už vidím strážne ohne. Pán Rohanu ide k Helmovej bráne. Otvárajte! Som Eomer a privádzam posily. Eomer! Maršál Eomer! Král Theoden! Vesty Theoden!
Tomu sa vraví uniknúť ochlb. Ochlb tvojej brady, Gimli? Mne neskrývia ani jeden Legolas. Koľko tu máme mužov? Možno 1000 pešiakov. Ale väčšina z nás videla už priveľa zím, alebo primálo, ako môj vnúk. Teda iba starci a chlapci. V jaskyniach sa skrývajú ženy a deti. Máme tam aj dobytok a krmivo. To je dobré, lebo nepriateľ vypaluje naše domy a polia. Keď prídu vyjednávať, draho za to zaplatia. Všetci bojaschopní muži na hradby. Na čo myslíš, Gimli? Na skalu, na ktorej sedím. Čím je trpaslík bližšie k horám, tým viacej sily z nej čerpá. Elfovia sa podobne cítia v lesoch. Táto zem má tuhé kosti. Cítim ju, je to dobrá skala. Daj mi rok a 100 mojich príbuzných, Legolas, a urobíme z helmovho žlabu pevnosť, o ktorú sa budú nepriatelia trieštiť ako voda. Nechcel by som bojovať zo strí tvojej sekery. Už je svetná. Len poďte, skirci. Bude to ťažký boj. Čo by som dal za 100 lukostrelcov zo Zlatého lesa? Je nás primálo. Pozri sa pod hradby, Legolas. Naše čakanie sa skončilo. Nepriateľ je tu! O chvíľu vystrielame všetky šípy. Priekopa je plná mŕtvych skirtov, ale ďalší lezu po ich telách ako mravce. Tak ich zašliapneme. Valia sa ako temná vlna. To sú len mravce, Legolas. Odporné skirtie mravce. Ešte nespoznali ozajstných lukostrelcov. Takto sa to robí. Máš prvého, Legolas. Neopováš sa byť lepší ako ja. K tvojim službám, majster trpaslík. Nepriateľ útočil zo všetkých strán. Keď blesk osvetlil boisko, na každej prilbe zažiarila ruka. Príznačný znak železného pásu. Z hradieb odpovedal útočníkom lejak šípov a krúpovitie kameňov. Útočníci sa zapotácali, ale zaútočili znova, aby sa každý raz zastavili ako morský príliv o čosi vyššie. Okované baranidlá udierali do brány s hrozivým dunením. O chvíľu bude brána rozbitá a skirti sa dostanú dnu. Čas zaútočiť na nich. Kto sa nebojí smrti? Za mnou! Toto je naša hodina, maršal Eomer. Spolu vytasíme meče Aragorn. Saruman! Eorlovci vpred! Andúril ide do vojny! Meč, ktorý odtel Sauronov prst, ide stínať hlavy jeho služobníkov. Prvú vlnu sme odrazili, Eomer. V poslednej chvíli. Brána je takmer rozbitá. Pozor, Aragorn! Za tebou! Ty sú moji! Ďakujem im. Robili sa mŕtvi, Aragorn. Počkali, kým sa k ním neobrátiš chrbtom. To zradné plemeno ťa chcelo zabiť odzadu. Odkedy sme vyšli z morie, sekal som len drevo. Teraz mám ďalších dvoch. Čo ty, Legolas? Hádam 20. Ale čo je to 20 krkov? Len pár lístkov z lesa. Máš pravdu, Legolas. Vojská železného pásu neustále narážajú na žľabový múr ako príval. Záchytné háky s povrazmi lietajú cez múr rýchlejšie, než ich obrancovia stačia presekávať. Dvíhajú sa stovky rebríkov, mnohé sú zvrhnuté nadol, ale za jeden odrazený sa vstýčia dva nové, po ktorých sa nahor šplhajú ozbrojení skirť. Pod múrom sa vršia ohyzdné kopy mŕtvol. Ešte 3-krát Aragorn s Eomérom viedli mužov do útoku. Ešte 3-krát odrazili nápor besniacich skirtov na bránu. 3-krát splanul Andúril v zúfalom boji a rohanskí bojovníci vystrieľali všetky šípy. Sú už na smrť unavení. Štíty majú dosekané a meče vyštrbené. Toto nevyzerá dobre. Táto noc je dlhšia ako celé roky.
Ako dlho bude otáľať deň? Čo ak nám nepomôže ani svitanie? Svitanie vždy znamená nádej, Eomer. Lenže títo poloskirti, títo odporní Skurudhaj, ktorých vypestoval Saruman, sa neboja slnka. Pod hradbami stoja divokí horany. Čo to vykrikujú? Chcú nás vyprovokovať. Mojim ušiam to znie ako rev divej zvery. Kričia, zabíme ich kráľa. Smrť rohanským jazdcom. Ani za 500 ročia nezabudli na svoju horkosť, že králi Gondoru darovali túto zem našim predkom a nie im. Sauronovi stačí len rozdúchať starú nenávisť. Horali sú žúrivý národ. Buď nás porazia, alebo do jedného padnú. Eomer, nevraví sa, že ešte nikto nedobil helmov žľab, pokiaľ ho muži bránili? Tak sa spieva v piesne, Aragorn. Statočný helm tu odolával nesmiernej presile počas celej strašnej zimy. Tak ho bráňme a verme piesňam, Eomer. Čo sa stalo? Rána vybuchla! Sarumanové kúzla. Zapálili pod múrom ortanský oheň. Idú sem! Útočia. Sú ich tisícky. Elendil! Elendil! V tom okamihu sa proti múrom pevnosti zdvihli stovky rebríkov. Na obrancov sa valil posledný útok, tak ako sa valí voda cez pretrhnutú hrácu. Obrana bola zmetená do skalného žľabu. Rohanskí bojovníci ustupovali do jaskýň, ďalší sa prebíjali k pevnosti. V bráne do hlásky stojí Aragorn a strašný Andúril v jeho rukách horí ako zlovestný blesk. Elendil! Elendil! Vráť sa, Aragorn! Mám už len posledný šíp. Využil si ho dobre, Legolas. Neviem, či ma Gimli predbehne. Siahnime sa do hlásky! Unikol si v poslednej chvíli, Aragorn. Je to zlé, priatelia. Žľabový múr padol. Kde je Gimli? V boji nás od seba odtrhli. Nemaj strach. Ešte som nikoho nevidel tak dobre narábať sekerou. Chcel som majstrovi Gimlimu povedať, že som ich skolil 39. Ak sa Gimli prebije do jaskýň, prekoná tvoj počet, Legolas. Idem si pozbierať šípy. Už aby bol deň. Potrebujem k streľbe svetlo. Aragorn zašiel oznámiť kráľovi ťažkú novinu. Prešiel prvým nádvorím. Muži na hradbách statočne vzdorovali presile. Vystúpil do hornej komnaty vo veži. Tam stojí Theoden a oknom pozoruje boj. Helmov múr padol, ale veľa mužov uniklo do skalného žľabu. Niektorí až sem do pevnosti. Jaskyne v skalnom žľabe sú dobre zásobené, vzduch je tam čerstvý. Tam majú viac nádeje, než my tu. Skirti si priniesli výbušný oheň z Ortanku. Ak aj jaskyne nedobijú, tak ich zasypú. Som bezmocný v tomto väzení. Si chránený v najsilnejšej pevnosti Rohanu. V láske máme väčšiu nádej ubrániť ako v tvojom kráľovskom meste. Mám zrazu v srdci pochybnosti, Aragorn. Všetko, čo predtým bývalo silné, je naraz slabé a neisté. Ako môže nejaká väža odolať tak ukrutnej nenávisti? Keby som bol tušil, že sila železného pásu tak zmohutnela, nevyrazil by som tak bezhlavo do útoku. Gandalfová rada sa mi už teraz nezdá taká dobrá. Nesúď radu, kráľ Theoden, kým nebude po všetkom. Kráľ nechce skončiť ako jazvec zahnaný do pasce. Keď začne svítať, prikážem zatrúbiť na Helmov roh a vyrazíme. Pôjdeš do boja so mnou, syn Arathornov? Budem po tvojom boku, kráľ Theoden. Konečne svítá. Deň našej nádeje je tu. Zatrúbte na Helmov roh. Všetci počuli zvuk rohu a zachveli sa. Skirti sa vrhali na zem a zakrývali si uši svojimi pazúrmi. Z hlbokého žľabu ozvena vracala fanfáru za fanfárou, ako by na každej skale stál mocný herod.
Ozvena neochabovala a medzi vrchmi zaznievalo trúbenie rohov znova a znova, stále hlasnejšie. Potom sa zjavil kráľ. Koňa mal bieleho ako sneh a v rukách držal zlatý štít. Po jeho pravici stál Aragorn, za ním páni z Eorlovho rodu. Po nebi sa začalo rozlievať svetlo. Noc odišla. Začal sa posledný boj. Eorlovci, sa cez noc zmenila. Tam, kde boli polia, je teraz strašný les. Z boku ide jazda. Vedie ju bielý jazdec. Skutočné kúslo. Priviedol nám na pomoc les. Neskryjú sa skýrti medzi stromy? Horali sa vzdávajú. Vojsko železného pásu sa zmieta od hrôzy. Prielomom v hradbách naskrytou útočí kráľova družina. Z kopcov sa blíži Erkebrandova jazda. Gandalf na tieňovlasovi skáče ako horský jeleň a vrieskajúci skyrti zahadzujú zbrane a vbiehajú do čakajúceho tieňa stromov. Ale z toho tieňa už nikdy žiaden živý nevyjde. Zvíťazili sme, kráľ môj. Temná noc prešla a deň sa vrátil. Dostal som ich 42 Legolas. Na sekere mám zub. Ten 42. mal na krku železný kolier. Prajem ti to, Gimli. Najmä keď ťa vidím na čele. Vítam ťa, Gandalf. Priviedol si zvláštnu pomoc. Si mocný čarodejník. To nie sú čary, vznešený Theoden. Les je oveľa staršia moc, ktorá chodila po zemi ešte predtým, než začali elfovia spievať
a kladivá v úši. A čo bude ďalej? Kto chce poznať odpoveď, musí so mnou do železného pásu. Sarumanovi to zráta. Možno uvidíme nečakané veci. Raz sme sa už rozišli, Gandalf. A nebolo to dobré rozhodnutie. Teraz radšej pôjdem tam, kam navrhuješ. Chcem hovoriť so Sarumanom. Ale ukrivdil aj tebe. Preto bude dobré, ak budeš pritom. Potrebujem si len trochu odpočinúť. Moja staroba je žiaľ skutočná. Nie je len dôsledkom Grímovho našepkávania. Neber so sebou veľa mužov, kráľ Theoden. Nebudeme bojovať. Budeme vyjednávať. Ako si želáš, Gandalf. Rohanskí vojaci, počúvajte svojho kráľa. Túto bitku sme vyhrali, ale vojna nás ešte len čaká. Teraz navršte 2 mohyly a tam pochovajte našich padlých. Pre statočného Hámu pripravte osobitný hrob. A čo so skirtami? Nechajte ich ležať tam, kde sú. Stromy sa o nich postarajú. Uprostred noci stráže z pevnosti začuli mohutný húkot. Keď sa rozvidnie, stromy sú preč a s nimi aj hory mŕtvych skirtov. Na dohľad od hradieb však kto si navršil obrovský kopec kamenia. Všetci veria, že práve tam boli skirti pochovaní. Na ten kopec už nikto nikdy nevstúpil a nikdy viac na ňom neporastie tráva. Pred obedom vyrazili na cestu do železného pásu. Po niekoľkých hodinách jazdy sa ocitli pred hradbou stromov. Poviem vám, z toho lesa ale ide hrôza. Teraz veru nie je čas oznámiť sa s Fangornským lesom. Pozrite sa na druhú stranu. Vychádzajú z neho obrovské stromy. To sú enti. Oni chodia. Pastieri stromov. Miesto rúk majú konáre. Pozrite sa. Neuveriteľné. Rieka náhle ožila. Voda sa vracia do starého koryta. To je nejaký Sarumanov trik? Pochybujem, Gimli. On vodu používa pre svoje stroje. Má pod zemou výhne. Tisíce kováčov vodne v noci kujú preňho zbrane. A v liahnach tvorí svojich skurudhaj. Nechutné miesto, ten železný pás. Vždy taký nebýval, Gimli. V časoch, kedy ešte Saruman stál na čele Rady múdrych, bolo to prekrásne údolie. Tiekli tam riečky, striekali fontány a v strede stála, tak ako i dnes, citatela Orthanc, nedobytná väža. A k takej pevnosti sa blížime len s hrstkou mužov. Veru tak, Orthanc je naozaj neobyčajná väža. Počúvajte, čo praví múdra kniha. Cez kruhovú hradbu skál je prerazený tunel ako jediný vstup do železného pásu. Z oboch strán je uzavretý železnou bránou. V skalách sú vyvrtané jaskyne skirtov a ubytovne otrokov. V hlbokých norách sú ustajnení vlci. Hlboko do zeme sú vyrazené šachty a dňom aj nocou tam dymia komíny podzemných dielní. Všetky cesty sa zbiehajú v strede pod vežou Orthanc, ktorá snáď ani nie je výtvorom ľudského umu, ale čímsi vyvrhnutým zožeravých útrob zeme. Jej steny sú ako nerozbitné, hladko vybrúsené, sopečné sklo
sklo, týčiace sa k oblakom. No, priatelia, ako vyzerá železný pás po nočnom boji? Samé trosky. Už si spokojný, Gimli. Aj brána je pokrútená a rozbitá. Presne tak. Hradby rozborené. Trhlinami by prešiel voz. Nad všetkým stúpa para. Pahreby Sarumanových myhní. Údolie je zatopené. Voda buble, ako by vrela. Plávajú na nej sudy a trámy. Sarumanova moc je zvrhnutá. Kto nám toto vysvetlí? Samozrejme, ja. Ingaja, Aragorn! Pipi! Kde sa tu berieš? Toto je deň plný neuveriteľných prekvapení. A som tu aj ja, Smiešok. Robíme tu s Pipinom dverníkov. Saruman vám prikázal, aby ste vítali hostí s plnými ústami. Smiešok, polož tanier. Ak odložíš pohár, Pipin? Naši hobiti! A vôbec sa nezmenili! Gimli! Legolas! Aragorn! Toto je šťastná chvíľa. Nedúfal som, že vás ešte uvidím. Stromobrad nám prikázal, aby sme rohanského kráľa úctivo privítali. Vy tuláci, 600 míl sa ženieme Bažinova lesom, aby sme vás vyslobodili a vy tu fajčíte a pijete víno. Užívame si zaslúženú korisť. Pozri sa, Pipin! Ide kráľ! To sú tí stratení členovia z tvojej družiny, Gandalf? Odkedy som vyšiel z Edorasu, ožíva jedna páj za druhou. Nie sú to polovičníci? Hobiti, k vašim službám, pane! Prečo z úst vypúšťajú dym? To je umenie, ktoré pestujeme po mnoho generácií, pane. Prvý, kto vo svojej záhrade pestoval tabak, alebo, ako niektorí vravia, fajkové korenie, bol Tobold okolo roku 1070 nášho letopočtu. Dosiaľ sa nevie, ako starý Toby vlastne k tabaku prišiel. Akože nevie. Nečítali ste môj spis číslo 313/B? Zadržte, hobiti, aj ty, Theoden. Nevieš, čo ti hrozí. Hobiti budú aj do večera tárať o dobrom jedle a fajčení. Smiešok, Pipin, teraz povedzte, kde je Stromobrad? Na severnej strane Ortanku. Myslím, že Enki tam ešte, ako by som to povedal, stále pracujú. Veža nie je strážená? Okolo Ortanku je voda, ale zo pár entov by mohlo všetko ustrážiť. A čo nám ešte Stromobrad odkazuje? Chcel som to povedať, Gandalf, ale stále nás prerušujete. Ja prerušujem? Vy odbočujete. Nepustíte nás k reči. Áno, tak je. Tak už hovorte. Máte ísť na severnú stranu. Tam na vás čaká Stromobrad a tiež najlepšie jedlo, aké tu našli vaši verní služobníci. Majte sa dobre, milí hobiti. Hádam sa raz ideme v mojej zlatej sieni. Tam mi v pokoji porozprávate o vašej krajine a tiež o starom Toboldovi a jeho tabaku. Tak toto je rohanský kráľ. Čo na neho povieš, Pipin? Skvelý detko. Ohromne zdvorilý. Hádam, aby sme dojedli. Dojedzme. No, ten Saruman tu má ale dobroty. Udeneme s koužní jedno? Došlo. Akože došlo. Zožral si ho. Žerie iba svet. Ja požívam. Vždy som rád, keď hobitská výnimočnosť prenikne do sveta. Už aj král Theoden vie o tabaku.
Preto s ľahkým srdcom končím dnešné rozprávanie, v ktorom bol porazený čarodejník Saruman. Ty pložitkár. Ale nech sa neteší človek ani hobit, ešte tu bude dosť čo robiť. Frodo je pred Mordorom odkázaný len na seba a na sama a samozrejme na nestáleho Gluma. Ale o nich na budúce. Balím do mapy bielu aj čiernu väžu strelcov, kráľa aj bieleho jazdca. Čierny jazdec Saruman vypadol z hry a to je prvý. Žiaľ, iba prvý nebezpečný súper. Toľko váš kronikár Bilbo v 4. časti 2. zväzku Veľkej knihy. Tuším, si idem pofajčiť a potom zdriemnúť. Jeden všetkým káže, jeden všetkých privedie, do temnoty zviaže. V zemi zvanej Mordor, kde šero za šerom sa snúbi. Kde šero za šerom sa snúbi. Nahrané v lete 2002.